Vítajte, pri tomto videu si ukážeme, ako sa otvára reálny účet na markets.com. Na home stránke markets.com si klikneme na otvorte si reálny účet. Zobrazí sa nám registračný formulár, ktorý si vyplníme. Po vyplnení klikneme na pokračovať, s čím sa dostaneme na druhý krok. Tu nám máme ďalší formulár osobné údaje. Tieto údaje si tiež vyplníme. Po vyplnení týchto údajov sa presunieme na druhú polovicu formulára, čo sú finančné informácie, ktoré slúžia len orientačne až na prvý údaj, kde si vyberáte menu, v akej bude vedený váš účet, čo je u nás na Slovensku väčšinou dávame euro, ale je to na vás. Skúsenosti s obchodovaním, tu si vyberiete, koľko rokov máte skúsenosti s obchodovaním. Frekvencia obchodovania, tu si tiež vyberete podľa toho, ako na tom ste. Približný hrubý príjem, takisto vyberáte z možností zdroje príjmu, či ste zamestnanec, samostatne zárobková činná osoba, alebo dôchodca a podobne. Čisté imanie, dáme cca. A bezpečnostná otázka, veľmi dôležitá vec. Pri strate vášho hesla sa vďaka tejto otázke k nemu budete môcť opätovne dostať. Odškrtneme si zásady ochrany osobných údajov, informácie o riziku a všeobecné obchodné podmienky, ktoré je dobre si prečítať. A môžeme pokračovať na ďalší krok, kde nám spracuje informácie a vygeneruje prihlasovacie údaje. V ľavej časti môžete vidieť prihlasovacie údaje na MetaTrader 4. To je identifikačné číslo, ktoré potrebujete si uchovať. Dostanete ho samozrejme aj na mail, ale pre istotu zapamätajte si ho alebo niekam si ho ešte zapíšte. A heslo, ktoré ste si zadali. Ak sa budete prihlasovať a obchodovať cez WebTrader, tak v pravej časti máte váš e-mail, ktorým sa prihlasujete, a heslo, ktoré ste si zadávali. Ďalej, aby sme sa dostali na reálne obchodovanie, musíme si doplniť prostriedky na účte, keďže bez nich sa obchodovať nedá. A tu už máme na výber, či už kreditnou kartou, bankovým prevodom, tí čo majú sporiteľnú, tak Sporopay, a samozrejme sú tu aj ďalšie možnosti. Tu na to vyzerá takto, vidíte, sú následovné, alebo bankovým prevodom. Tento kód je veľmi dôležitý vzhľadom na to, že vám pomôže urýchliť pripísanie vašich financií na váš účet. Treba to dať do príkazu ako poznámka pre prijímateľa, čo je veľmi dôležité, alebo môžeme urobiť ešte aj iným spôsobom, a to kreditnou kartou. To vidíte tu na. Keby sme išli kreditnou kartou, tak si musíte zadať číslo karty, typ, či je to Visa, Mastercard, Diners Card, ochranný kód, vypršanie, čiastku. Ak chcete bez zadávania vašich dokladov, tak týždeň môžete aj bez nich, ale len do čiastky 2000 eur. Nie, $2000, tak. Údaje držiteľa karty vyplníte všetky ako treba a kliknete na vklad. Tak my si ukážeme, ako sa na to robí bankovým prevodom, keďže je to najčastejšie. Tento kód si skopírujeme, ho budeme potrebovať, uložíme si ho niekam a ideme na informácie o bankách. Pre Slovensko odporúčame PPF banku v Česku alebo Commerzbank v Nemecku. Samozrejme si môžete vybrať banku, akú chcete vy, toto len spomínam, aké odporúčame. A po zadaní platby je už všetko, ako má byť. Ďalej vás kontaktuje naša podpora. Tak veľa šťastia do obchodovania.